Pavel Pospíšil nás tento raz pozve na rybaciu polievku z kapra a la bujabéza. Čeju vám dobrou chuť, to si musíte vyskúšať. Richard Čanaky a Mária Podhradská zo Spievankova prinesú vianočné inšpirácie. Kuracie lodičky a banánový stromček. Pritom by sme si potom, keď dojme, mohli aj našim kamarátom zaspívať. A šéf-kuchár Vojto Arc nám ukáže, ako pripraviť lahodný sviatočný lososový šalát Sevič. Tajomstvo mojej kuchyne. V premiére v nedeľu o 18.15 na Jednotke.